Najhoršia rada, akú môžeš dostať, keď ťa trápi bolesť krížov, je nehýbať sa a čakať. Ja ti dám dnes 2 tipy, ako si môžeš od bolesti uľaviť. Ideme na 4, preložím si nohu cez nohu a takýmto pohybom vzad a do strany naťahujem zadný sval a mobilizujem bedro. Brucho je vtiahnuté, dávame pozor, aby sme mali spevnené kríže. Tip číslo 2. Takýmto rotačným pohybom popod telo a hore do plafónu rotujem a mobilizujem hrudnú časť chrbtice. Dbám na to, aby boli kríže spevnené a otáčam sa iba v hrudnej časti. Bonusový tip, choď sa prejsť, pretože pohyb je liek. Pre viac takýchto tipov sleduj môj kanál. Najhoršia rada, akú môžeš dostať, keď ťa trápi bolesť krížov, je nehýbať sa a čakať. Ja ti dám dnes 2 tipy, ako si môžeš od bolesti uľaviť.